Hola, som Max Game a sme tu naspäť po pauze. Takže Happy Wheels, žiadna nová hra zatiaľ. Ale neskôr budem natáčať, chcel som natočiť Slendermana, a sám sa mi nechce. To čo bolo? Preč? Odídeme, aj tak zomrieme. Okej, máme to. Vyskočili sme. A spadli sme. Ale sme to prežili. Skočili sme. Spadli sme. Ale sme to prežili. Skočili sme. Zas sme spadli. Zas sme prežili. Ale skočili sme. A spadli sme. Ne, zase to zle. Huhu! Tesné, ne! Jaj. Teraz som na to prišiel, že to sú len kolesa. Skočíme a nedorazíme. Posunuli sme auta. No, a doskočíme. Už je to 100%. Jaj. S jedným levelom sa tu trápi 2 minúty. No, konečne. Áno! Na štvrtý krát sme to prešli. To čo? Dojdeme! PewDiePie, dojdeme! Impossible! Dojdeme. No need rate. To čo už tam? Woohoo! OK, toto budeme viackrát. Na Bieber! Jones. Okay. Santa Claus. Oh, už to vieme, ako treba prejsť. Santa. A ešte jedno. To, ktorá ide nakupovať. S touto neprejdeme. OK, tak naposledy. OK. No a s týmto vôbec. 4 minúty, 2 levely.
OK. To veľmi hučí. Oh. Toto mám rád veľmi. Ja môžeme byť len s týmto. Vybí to! Vybil to. Nič synák. Synák, nechaj nás prejsť. OK. Icebreak. AC. Nor... What? Zaprejste z normal. Už to bude ťažké. To nehovorte, fakt. To nemyslíte vážne. OK, tak s týmto sa to pravda... Starý, dobrý kosaček. More extreme. Style extreme. No a tu sme to po... A tu sa už to nedá. A trošku sme to zlomili. OK, čo nejde, to nejde. OK, ale takto to ide. Madafachaf! A. Jebe, to je spojené. OK. Icebreak. Toto ani ľad není. No je to ľahké. What? OK, viac sa mi nechce to skúšať. Ale oh, ne. Level 1. A je po nás. You are alone. Icebreak, level 1. A vidíme, že už máme 9 minút. Takže, keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a tak ďalej. Takže, vidíme sa na budúce. Takže, ja sa s vami lúčim. Pri novej, pri tejto hre, takže holá!